Na Slovensku pôsobí viacero literárnych klubov. Ani Poprad netvorí výnimku. Literárny a umelecký klub Milana Rúfusa poskytuje v rámci svojich možností zázemie a priestor záujemcom o literatúru a umenie. Prvá myšlienka založiť tento klub, ktorý nesie názov Milana Rúfusa, vznikla pod Tatrami ešte v roku 2010. Vtedy prvýkrát vystúpila a navštívila teda aj naše mesto Eva Kristínova s jeho kontempláciami. Milana Rúfusa preto, že je to značka hodnoty. Útočisko našli členovia v novo zrekonštruovaných priestoroch Podtatranskej knižnice v Poprade. Tu sa vytvorila taká veľmi vhodná pôda pre tento náš klub. Členovia tohto klubu sa budú stretávať v knižnici každý tretí štvrtok v mesiaci a vlastne členstvo v tomto klube je otvorené. Klub priateľov literatúry a umenia v Poprade združuje milovníkov poézie, literatúry, výtvarnej tvorby a hudby z podtatranskej oblasti. Prvé stretnutie bolo venované autorskej prezentácii Jozefa Janigloša, ktorý napísal knihu Takto cítim, alebo Rozhovory na hodine slovenčiny, kde je taký maličký prierez od veľkomoravských bratov, teda Konštantína, Cyrila a Metoda, až po najmladšieho zo súčasníkov Joža Urbana, ktorým som sa venoval, s ktorým som našiel to stotožnenie sa, to zblíženie sa, bez ohľadu na tú diaľku vekov, staroročí či takmer tisícročia. Klub je otvorený pre všetkých, členov sa môže stať záujemca o kultúru a umenie. Ponúka predovšetkým priestor pre regionálnych autorov, ktorí povedzme tvoria už dlhší čas a chceli by sa prezentovať. Okrem prezentácií regionálnych tvorcov klub Milana Rúfusa pripravuje stretnutia venované renovovaným slovenským a svetovým básnikom a spisovateľom, ako aj výtvarným umelcom a hudobným skladateľom.